Viete, čo sem nepatrí? Je isté, že nikomu sa takéto obrázky nepáčia, no na druhej strane iný živočíšny druh do lesa odpadky nenosí. Jedine človek dokáže svoje okolie takto zdevastovať, alebo opačne vyčistiť. Už aj malí škôlkári vedia, prečo si musia občas poupratovať svoj škôlkársky dvor. Robíme to, lebo keby sme tu nechali odpadky, potom by zem ochorela. A potom by sme sa tu nemohli nikde hrať, ale preto tuto zbierame, lebo aby sa tam mohli hrať všetky detičky z celej škôlky. Napríklad tam tu robíme hrablami, takto trávu starú dávame preč, napríklad smeti dávame a takéto veci. Aby bol čistý náš dvor. Robíme to na to, aby bola škôlka čistá, lebo potom by tu bordel a potom by sa tu detičky nemohli hrať. Lebo chceme, aby sme mali čistý vzduch. Aby bola celá zem čistá, aby sme mohli sa hrať aj behať. Vo štvrtok neupratovali len škôlkári. Jarné slniečko vytiahlo von aj školákov, zamestnancov mestského úradu, ale aj ľudí do svojich záhrad. No, nebolo to len slniečko. Už skoro 50 rokov 22. apríl patrí našej zemi. V modernom ponímaní ide o ekologicky motivovaný sviatok. Aj Žarnovica sa už po štvrtý rok zapojila do aktivít Dňa Zeme. Mesto Žarnovica vyzývalo aj organizácie základné školy v Žarnovici, materskú školu, aby sa pridali k tejto akcii a takisto aj bytové spoločenstva v Žarnovici. Dnešný deň sa prihlásili do tejto akcie cirkevná škola, teda základná škola Andreja Kmeťa na ulici Andreja Sládkoviča, ktorí vlastne čistia okolie kostola, okolie svojej školy. A takisto materská škola na ulici Andreja Sládkoviča, kde malé detičky si svoj areál vyčistili od drobných papierikov. No a hlavne mesto dnes čistí lokality vytipované. Všetci, čo sa vo štvrtok zapojili do čistenia, obsiahli skoro celý kataster Žarnovice, vrátane okrajových častí ako Lukavica či Žarnovická huta. Tým, ktorým sa to v tento deň nehodilo, svoj kúsok pridelenej zeme v Žarnovici skrášlia v iný deň. Napríklad základná škola na ulici Fraňa Kráľa hneď v piatok a rómske občianske združenie budúci týždeň. Teraz už zahadzuje skoro každý odpadky na zem, alebo tak ďalej. A teraz toto musíme vysypať. A potom máme už voľno. Robíme práce, aby bol krajší chodník. Prečo? Aby sme to tu mali pekné. Presne. Bol deň zeme, ale dneska máme skole deň zeme, lebo boli prázdniny. Presne, tak nebol. Aj keď možno na úplné vyčistenie celého mesta by sa muselo zapojiť dvakrát toľko rúk ako po tieto dni, pre túto chvíľu to bude musieť stačiť. Však napokon zdvihnúť papierik či plechovku môže ktokoľvek a po celý rok, nielen jedenkrát v roku počas organizovaných akcií. No ešte viac by si mali skôr vstúpiť do svedomia tí, ktorí tento odpad odhadzujú do prírody. Veď za všetko hovoria čísla vyzbieraného odpadu minulý rok po tejto akcii. Celkom 9 tón.